Nie, tu je cez. Cez. Čo? Cez. A. Az. Az. Čo? Az. Azi. Aziute. Znamená čo? Že ideme ďalej na zónu. Nejdeme po žltej značke. Žltá značka je ktorým smerom? Týmto. Žltá značka by bola tu. Kde pôjdeme teraz? A čo raz? Čo to teraz? Celučky svet sa zakrasie. Preto chcem, Pane Bože, za všetko, čo si spravil, spievať ti tieto piesne, by celý svet ťa chválil. Dvíhajme svoje ruky na chválu nášho Pána, tancujme na jeho čest od večera do rána. Že za krajinu, ktorú predstavujeme, sa máme pomodliť krátko. Počujem, ako riek, valí sa dole stráňa, aj to si Pane, prosím ťa za červený kontinent, ktorého sever oplýva bohatstvom a prepichom, avšak juh chudobou a utrpením. Pomôž jeho obyvateľom hľadať k sebe cestu a učiť sa jeden od druhého. Ježišu, prosím ťa za Ameriku. Prosím ťa, otvor mi oči a daj mi ruky ochotne slúžiť. Tancujme na jeho čest od večera do rána. Všetci spolu osláviť nášho Pána, nech každá táto chvíľa je Bohu odovzdaná, nech každý jeden z nás vie dobre, na čo sem prišiel, vychválil teba, Pane, to je náš spoločný cieľ. Preto chcem, Pane Bože, za všetko, čo si spravil, spievať ti tieto piesne, keď celý svet ťa chválil. Dvíhajme svoje ruky na chválu nášho Pána, tancujme na jeho čest od večera do rána. Za všetko chceme teba chváliť, z veľkej vďaky ruky zdvíhať, celým hrdlom ohlasovať. Ty si náš Zožeňte! z veľkej vďaky ruky zdvíhať, celým hrdlom ohlasovať. Ty si náš Pán, za všetko chceme teba chváliť, z veľkej vďaky ruky zdvíhať, celým hrdlom ohlasovať. Ty si náš Pán. Ty ma dvíhaš, z priepastí svet Pán vie, ty ma dvíhaš, až na vrchol ma viem. ty ma dvíhaš, A všetko, čo mi dáš, Mal som tam strážiť poklad a niekto ma tam hoval po hlave. Proste... Pred chvíľou ste mali evanjelium, ne? Viete, o čom bolo? Pamätáte si? Áno. O Matúšovi. A čo v ňom bolo? Že tam hovoril, že... No nechajú, Dávid, nechajú hovoriť. Na pozvonku. Že bol som hladný, dali ste mi Pečo. bol som smený, dali ste mi piť, bol som vo väzení, boli ste ma nosili, bol som chorý, boli ste ma nosili. Čo sa ti tu chce čakať, Maťo? Super. Ale on je hladný smený, tak mu dajte vodu i piť jesť. Tak on tu už dlho čaká. Vieš, čo ti dám? A čo mu dajte? Kúp si. Ale že si môžeš. Musíš mu dať piť. A
A ešte mu dajte Na dačo. hlavu mu vylej. Mu vylej na hlavu. Dajte mu ešte dačo nájsť. Máte tu dačo? Ja mám A môžete ma jeho zviazať? Ne. Nie, počkaj, ja ťa rozviažem. Jeden, počúvajte. Ale veď tu je koniec. Hej, nezabij ho. Tam do sveta hviezd, večnou dráhou stúpam, v rytme zemských ciest, kúsok sveta skúšam dnes. Ty ma dvíhaš, Spievasík svetlám vie, až na vrchol ma vie, a všetko, čo mi dáš. Ivanka, poď nám ukázať, to je zo Svätého písma. Oni mi diktovali také, že zle. Dobre, no, takže nájdeme to v písme. Matúš máme 25, lebo to máme spolu, bodkočiarka. A teraz. Tak. Prečítame si, čo tam je. Bol som smedný a dali ste mi piť. Bol som pocestný a pritulili ste ma. Bol som nahý a priodiali ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prištili ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia: Pane, Za 10 minút. a kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako pocestného a pritulili sme ťa, alebo nahého a priodiali sme ťa? Keby sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Som v láske tobie, nemáš rád. Pomôž nám si spievať, či znova Ako sa vám to páči? Super, úžasne. Čo sa vám zatiaľ najviac páčilo? Ale poďte. Dozor. Poďte. Áno. Sa nám toto schody krútia sa. Hej, ale vám to ide dobre. To je S-ko, to je M-ko. No, nejak sa zapojí. Nie, otočiť, riešiť toho. To budú čísla. MT, to čo znamená? MT 2, 11, 32. Toto tu je 2, 25. 35. 0 a nie, 40. A nie, áno. Chcete Bibliu? A jak? 35 a 40. Zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Však to bolo na kázni. To bolo na kázni. Tak to počúva. Aspoň ste počúvali, to je pekné. A vždy vyhrávajú, a keď prehrajú, tak sa nevzdajú. Všetko, čo mi dáš.